Hadovka. Jednofarebný detail, ktorý dodáva kroju čistú eleganciu. Hadovka je hladká jednofarebná stuha bez vzoru, ktorá na kroji vytvára čisté línie a zvýrazňuje každý detail. Možno je jednoduchá, ale práve v tom je sila. Používa sa na lemovanie rukávov, výstrihov, sukní, zástier a viest, na prekrytie švov alebo na deliaci pás medzi bohato zdobenými časťami kroja. Dodáva odevu upravený, profesionálny a autentický vzhľad. Široká paleta od klasickej bielej a čiernej cez červenú, modrú, zelenú až po ďalšie odtiene, jednoducho ju doladíte ku každému kroju. Nájdete ich v šírkach 4, 6,4, 7 mm, zloženie je buď bavlna alebo viskóza. Od úzkých pásikov na jemné detaily až po širšie varianty, ktoré tvoria výrazný pás. Kombinovaní šírok dosiahnete krásny vrstvený efekt. Na výber je polyesterová hadovka so sítými farbami a pevnosťou, bavlnená, ktorá pôsobí prirodzene tradične. Kde ju zoženiete? Môžete si ju kúpiť u nás v Levíku alebo pohodlne online na www.levik.sk. Hadovka je jednoduchý detail, ktorý robí veľký rozdiel.